Ahojte ľudia, ja vás vítam u nového videa a dneska po dlhšej pauzy, dneska si zahráme Toka Boka, odstujeme, jaké to hra, lebo mi to odporúčali kamaráti, že to veľmi hra, že budem z toho populárny. No a ja, ako samozrejme, že som youtuber, tak to ideme skúšať. No, neviem čo tu mám vôbec robiť. Som sa tu prihlásil s údajmi. Tu nie je nikto. Ja neviem, čo tu mám vôbec robiť. Jak sa im toto môže páčiť, taká blbosť. K tomuto zatiaľ dávam 2 body z 10. Ty, ale ty pekne dobrá vyzerá. Čo tu mám robiť? Ja sa chcem dačo vylepšiť, dačo s domom. Som robil ten tutoriál, ale no som zabudol. Tuda, kde je to ten Robo? Tam bol Robo. No, to ten dom. No, konečne. Ja som tu na druhom poschodí. Čo tu mám robiť? A čo postaviť asi? Zajímavé. Ja toto nebudem dodržovať, ja si budem vlastné veci dávať. Veď to vôbec nejde. Haló. Dobre, tak toto ani neviem čo je, ale no tak zatiaľ celkom dobre v týmto to majú vymyslené celkom dobre. OK, idem na zaslony. Abo nie, zaslony nedám. Zatiaľ je to aj tak blbosť. To je taký duch, aby som privolal ducha. Kde by som dal? Ja mám plán. To levituje. Ja, však to sú tieto poličky. Dáme takú istú. Aj nie toto. Tak, a ešte takú istú jednu. Tak. Trochu to nie je rovné, lebo nie som architekt. Ale ešte to vyzerá celkom dobro. A telka. Čo je toto? A takúto búretku dám. A tu akože Tirit. Toto je dobré. Toto je dobré. Neviem, kde to ako chcem dať. To sa nejde ani otočiť na stranu. Tak idem tu asi dať čo pridať. Tu dám telku. Tu sa neviem nejak otočiť. Tu dám také rádio. Zatiaľ dám do koša rádio. Čo je? Tu normálne banky môžem pridávať. Toto nie, toto som v susnej vile a nie takej banke. No, neviem čo tu dám.
Tak. No, čo by som tu také robil? Yes. No akože to... No. No, neviem to lepšie urobiť. No, tak. Také kvety. Môže byť. Možno zo mňa bude architekt. Tak. Luster. Ja chcem luster. Tak. Vec. Jaj. Ja to chladničku dám do kuchyne. Tu vlastne není gamblerská stolička. To je jedno. To vece mi ešte netreba. Nič mi tu netreba zatiaľ také potrebné. A dám tu takú dvojitú posť. Toto dám tu. Ok, celkom dobre to vyzerá. Tu bude kúpeľňa, by som urobil. Dvere tu asi nejde dať. Nie, dvere tu nejde dať. Toto som ešte nevidel. No to skôr bude taká kúpeľňa. Hej, prečo tu nejde dať steny? Dám to tak. Istým odtok. Skôr niečo podobné ako GTAčko, len sa tu dá robiť viac veci. A takedy aj menej. Modré kevky tu musia byť, bez modrej neprežijem. Haló. No, neverím. Rabeň. Čo mám zrobiť? Daj to dám do koša. Dobre, idem tu. Neviem, na čo by som tu dala lampu. Kamera. Ja som inteligent. No, tu dám kameru. Tak. Tak, tu neviem čo dám. To sa ešte rozmyslím. Čo je? Tak to môžem dať.
OK, takže mám tu konvicu. Polejem všetky kvety. Ja mám, nie je to také perfektné. Ako je to dobré, no. Tak neviem, čo sa tu ešte viac dá robiť, to je asi všetko. Neviem. Skúsim sa ešte pupovať. Aha! Tak už chápem. A takže tu mám stávať veci. Tak už tomu chápem. Celkom dobré to vyzerá. Zatiaľ takých 7 z 10 dávam. Ja som na mňa vyšiel z toho boka. No dobre, takže toto by bolo pre dnešné video všetko. Ak sa vám video páčilo, nezabudni ma podporiť veľkým lajkom. Daj odber ešte, nezabudni si nastaviť zvonček, aby ti moje video, ani short, proste, aby ti nič od môjho kanálu neušlo. Maj sa pekne a zatiaľ čus. Výpadok signálu GPS terco. No, tak trošku som zabudol to ohodnotiť, tak tejto hre dávam 8 z 10.